Predstavme si, že ste živnostník, platíte odvody z minimálneho vymeriavacieho základu 652 € a chcete vedieť, aká bude vaša penzia. Dajme tomu, že ste ešte aj v druhom pilieri, ste uvedomili, už ste tam 10 rokov, nepamätáte si nasporenú sumu, v treťom pilieri však nie ste a môžete zo sociálnej poisťovne očakávať 282 € v dnešných cenách a z druhého piliera zhruba tretinku budúcej penzie, čiže 125 €. Čo s tým? To nestojí za veľa. Musíte investovať. Moje analýzy v minulosti ukázali, že zhruba polovicu odvodov, ktoré ste ušetrili, by ste mali investovať, aby ste sa na dôchodku dostali na nejakú rozumnú úroveň penzie. 854 € by to mohlo byť, keby ste 200 € investovali mesačne.